Dámy a páni, máme tu pre vás recept na jednoduchý, ale výborný kapustový šalát, ktorý sa hodí jak ku grilovačke, tak k hociakému obedu. Poďte na to. Na tento kapustový šalát budete potrebovať samozrejme jarnú kapustu, vinný ocot, ak nemáte vinný, môže byť aj normálny, klasický ocot, olivový olej, samozrejme čím vyššia kvalita, tým lepšie, soľ, čierne korenie. Všetky ingrediencie nájdete aj v zozname a samozrejme aj vo fajných potravinách, takže poďme na to. Takže na ovoci potrebujeme samozrejme nakrájať kapustu na čo najjemnejšie pasiky. Začneme tým, že tu keď máte tú tvrdú časť dole, tak si to prerežeme takto v podstate na také štvrtiny. No a ten stolík sa mi tu hýbe celkom statočne. Tak. Keď sme si ich nakrojili na 4 rovnaké časti, tak tu z dola je taká tvrdšia časť, ktorú veľmi nechceme jesť, takže to samozrejme vyrežeme tiež. Takže hlubiky dáme preč, to si hodíme a teraz si nakrájame kapustu na také tenké kúsky. Snažíme sa to nakrájať na takéto nejaké také tenučké časti. Kým krájam, tak vám vlastne porozprávam, že ako som sa k tomu kapustovému šalátu vlastne dostal. Je to extrémne jednoduchý recept, nič na tom nie je čo pokaziť. A samozrejme sa tento šalát kapustový nehodí len ku grilovačke, ale v podstate na akúkoľvek príležitosť k nedeľnému obedu, k večeri nejakej. Ideálne k takej kombinácii, kde sa papka nejaké mäsko so zemiakmi alebo niečo také. Ten kapustový šalát je k tomu veľmi dobrá príloha. A je to lacné, je to veľmi jednoduché pripraviť a ja osobne to mám strašne rád. Je to až nebezpečne dobré na to, aké to je jednoduché. Ja som to tak nejak vychytal od svojho tatka, on to pripravuje v podstate celý život. Stále je to asi taký jeho najobľúbenejší šalátik a posledné roky si to už idem veľmi aj ja, lebo ako hovorím, je to výborné a hlavne veľmi jednoduché. Keď sme si nakrájali kapustičku, toto je zhruba štvrťka kapusty, mám vidieť na takúto jednu veľkú misku, takže relatívne dosť, tak prichádzame k tomu v podstate najdôležitejšiemu kroku a to je posoliť tú kapustu a nechať to odstať dobrých 10-15 minút. Čo sa stane je to, že tá soľ kapustu veľmi pekne zjemní, pustí aj trošku šťavy a jednoducho tá kapusta ostane stále v podstate chrumkavá, ale bude taká mäkšia, bude jemnejšia. Takže dobre to osoľte, premiešajte, nechajte to 10-15 minút odstať. Sme späť po 15 minútach, neviem, či to budete na kamere vidieť, možno keď tu dáme nejaký close-up, ale kapustička nám pekne zjemnila. Už na nej vidno, že trošku pustila trošku vody, jej pôsobí byť taká mokrejšia. Takže môžeme v podstate pristúpiť k takému finálnemu dochuteniu. Teraz dáme mleté čierne korenie, samozrejme čerstvé. Ideálne, ak používate nejaké naozaj dobré korenie. V podstate to platí pri absolútne všetkom. Aj pri oliváči, aj pri vinnom octe, aj pri tej kapuste. Kupujte kvalitné produkty, pretože na tej chuti sa to odzrkadlí. A keď neviete, kde si to máte kúpiť, tak vo fajných potravinách nájdete všetko kvalitné. Množstvo závisí od vás. Ak máte radi taký ten šmrnc, chcete to trošku pikantnejšie, nech tu má taký říz, tak si ho dajte viacej, keď nemáte moc radi, tak si dajte menej. Je to na vás. Ja dávam celkom dosť, aj môj otec má rád, on má rád, keď je to také korenistejšie, ja som si na to tak nejak zvykol. Teraz dáme trošku vinného octa. Ako som spomenul, ak nemáte vinný ocot, úplne v pohode môžete použiť aj klasický. Opäť množstvo je na vás, či máte radi trošku kvašnejšie, alebo len tak jemnejšie. Dajte si proste toľko, koľko uznáte za vhodné. Ja tam toho čapnem veľa, lebo ja mám rád. Samozrejme platí jedno staré dobré pravidlo. Zase netreba toho na úvod dohodať až tak strašne veľa, lebo vždy sa dá doplniť, keď je vám málo. Ale keď toho dáte hneď na začiatku veľa, tak to môže byť problém, lebo to už preč nedáte. Pri olivovom oleji by som sa trošku pozastavil, pretože pri tej výslednej chuti sa veľmi ukáže to, aký kvalitný olivový olej ste použili. Ja tu mám konkrétne tento, to je novinka, ktorú momentálne nájdete vo fajných potravinách, je to taliansky olivový olej, dostanete tam aj grécky olivový olej a dávam jeden taký tip, keď si chcete kúpiť dobrý olivový olej, že ako máte postupovať. Také jednoduché pravidlo, ktoré by som ja osobne neobchádzal, a to, že ak chcete naozaj kvalitu, tak voľte stále taký olivový olej, ktorý má iba jednu krajinu pôvodu, teda buď Taliansko, alebo Grécko, možno aj nejaký španielsky sa nájde, ale ja osobne preferujem tie talianske alebo grécke. Samozrejme, keď si pozrieme na tento konkrétny, tak vzadu vidíme, že vyrobené v Taliansku z olív zozbieraných v Taliansku. Čiže sú to talianske olivy, ktoré sa v Taliansku aj spracovali a dostali sa do tejto fľaše. Tým pádom vieme, že to je naozaj kvalita.
sa tie olivy nezbierali hore-dole po svete, ale vypestovali sa na jednom území, tam sa rovno spracovali a dostal sa to až k nám do tejto fľašky. Takže posledná záležitosť, čo ide do kapustového šalátu, je teda olivový olej. Ja nešetrím, lebo keď je dobrý a kvalitný, tak to má dobrú chuť. Samozrejme, to množstvo opäť raz závisí od vás. Keď chcete byť trošku viacej fitness, tak si ho dajte menej. Ak sa olivového oleju nebojíte, tak si kľudne pridajte aj trošku viac. Ja dám viac, lebo je to fajné. Teraz to premiešam, ale nemám vidličku. No, s vidličkou prišiel aj Oskar. Tak to teraz finálne zamiešame celé. Ako som spomenul, tento šalát je naozaj vhodný nielen na grilovačky, ale pokojne aj k nedeľnému obedu alebo k akejkoľvek večeri. My to zvykneme robiť hlavne, keď máme teda nejaké mäsko, väčšinou so zemiačkami, môže byť aj s rýžou, je to veľmi dobrá príloha k tomu, takže k tým grilovačkám sa to hodí absolútne na 100%, ale hovorím, aj kdekoľvek. Výborná.